Takže za chvíľočku začne obrovský Dobre, na druhé. Sme na druhé. Panákovi celý druhý. Zatiaľ sú do toho údolia. Chádza aj vychádza odtiaľ Pepe číslo 105 na prvom mieste, takže došlo k preskupeniu, nikde sa navrátil. Na druhom mieste Majo 5, na treťom Stano 113, na štvrtom Pandor 33, na piatom, pardon, ja som... To je druhá. Na treťom mieste číslo... Oj! Číslo 1 Milan. Na štvrtom Stano 113. To je ono. No biehaj, ako vás, ale henti sa budú byť dvaja. Vieš, že to nedopustí. Aha, vidíš? Jebol to. Aha. Vidíš to? Aha. Ale budem to hlásiť, cez pomyselnú tiaru, okolo domina, takže Pepe 105 ako prvý. A do No piče. Ide. Toto prenilaná koníka, to teraz rukami naťačuje. Auto opustilo sa, vlajka Peter ukazuje ostatným pretekárom žltú vlajku a Milan Cvisto Blato po vlastným odchádza. Zase do toho dokola. Aspoň tretie mieste. Ešte 5 kol pred sebou má Pepe 105, takže 3 kola za sebou. Majo 6, samozrejme, Majo 5. Pandor 33 a Rado 313. Ale ide. A teraz to byla skavka na momenty. Áno, jasné. Hovorím, že treba to zodpovedne identifikovať vzhľadom na zavlačenie. Tu vozíte taký teraz sníhom. Do ďalšieho kola prešlo vozíko číslo 205. Majo ide. Má za sebou 4 kola. A tesne sledovaných stanov s číslom 113. Koľko zaha. Tak, Vindli bokom. Áno, doľava. Tam ideš. Musíme nacvičovať to potom kolo, ne? Takže Peška na treťom mieste začal prechádzať štvrtým kolom teraz. 33 takisto štvrtým. A vyšla Rado. Dajú kolo len. Takže teraz dostal jedno kolo. Veľmi je toto zaujímavé v tejto cieľovej zatačke. Tam v Pepe číslo 105 sa snažil obehnúť číslo 205, ale bolo by to okolo. Takže cieľom teraz prechádza a má 3 kola do konca finále. Číslo 105.
Simon prechádza. Neviem, to je iba Majo. A pán Dorský to prežil s Milom, takže na 4. mieste. Aha, tretí už sme, ale na mysl. Dobre zastal, vieš, že predtým. No a No, daj predtým. Ide dobre tá MBčka. Čo? Ide dobre majú. Dobre išle. prechádza s Milom Rado 313 a bohužiaľ Pandor teraz To na budúce treba kúpiť nové sviečky, nie staré. Lebo vieš, vyberal som tam staré sviečky. Ten tretí. keby Pandorovi 30 rokov sa teraz podarilo pohnúť. Nie, to je posledný hence. No tak, posledný, tak No, to... to je posledný, no však ale... Teraz zavri tam Vysláčo, tak. Redukuje Janka teraz Pepe, Akože ale... Zatačko, Pepe 105, takže posledné dve kola mu Domino Carter ukazuje. Ale dobre spravil. Však hej ty iba brzdil. Nie ten drbok, keď sa nikdy neuvidí. brzdil. A posledné vozidlo sa musí uhnúť. Nemusí. Musí. Tu dá modrú lajku. Tak ale... Prechádza Mila číslo 205, ale ten má okolo menej. Takže na 3. mieste teraz Majo 105. Majo, ide. Kde? Ide. Dajte hlavu venku. Nevidí nič, aby to mohol čítať. No, asi by vyviesť. Uteká na... Čo, benzín došol? To si jebe. Aha. Imáš to Tomáško, aha? Tam bude. Meni ho. To je 113. Volá pánu Bohu. Ale Majo, ide. Keby ho čo zahúčal, bolo. Tam, jak si zahúčal, víš? Ide Majo, ide. Máme tretie miesto. Tak sa nižšie stane sme tretí. Na 2. mieste